Na tomto mieste považujeme za potrebné zdôrazniť jeden z dôležitých prvkov pri tomto víťazstve spojených kresťanských vojsk nad expanzívnymi Turkami, a síce činnosť Juraja Slepčianskeho, ostrihomského arcibiskupa a diplomata. Za prioritu celej kresťanskej Európy už skôr definoval obnovenie integrity Uhorska a vytlačenie Osmanskej ríše z kontinentu. Ako miestodržiteľ Uhorska upozorňoval na odhodlanie Turkov zaútočiť na centrum Habsburskej ríše, no jeho varovania neboli cisárskym dvorom brané vážne. Po prvých správach o obliehaní poslal do Viedne veľkú finančnú pomoc, spomína sa 500 000 zlatých dukátov, so žiadosťou, aby obrancovia Viedeň za nejakých okolností nevydali. Zároveň sa zúčastnil diplomatickej misie v Poľsku, počas ktorej presviečal Sobieského, aby pritiahol ku Viedni. Poliaci boli v tej dobe spojencami Francúzov, v ktorých záujme bolo čo najviac oslabiť rakúskych Habsburgovcov. Slepčiansky mal nakoniec Sobieského presvedčiť argumentom, že ak padne Viedeň, padne stredná Európa a následne aj Poľsko. Slepčiansky, ktorý sa hlásil k slovenskému pôvodu, tak výrazne prispel k záchrane Európy. Od cisára dostal aj čestný titul záchranca Viedne.